Pressburger, klezmer band je slovenské hudobné zoskupenie inšpirujúce sa hudobným žánrom zvaným klezmer. My hrávame väčšinu ten žáner klezmer, čo sú folklor židov východnej Európy, ktorý sa hral aj tu okolo Prešova. A to je v podstate tanečná hudba, ktorá oplochovala židov pri tých radostných príležitostiach a obsahuje veľkú dávku emócií. Čiže je to židovská hudba, ale nie je to rozhodne hudba pre židov, len pre židov. Tragédia, ktorá počas druhej svetovej vojny ovplyvnila osudy Židov, mohla zasiahnuť aj túto hudbu. No nestalo sa tak. Dnes zažíva svoj rozmach aj vďaka tejto bratislavskej formácii, ktorá sa snaží tento žáner obohatiť o nové prvky. Pridávame k tomu raz balkánske nejaké skladby, alebo že pomiešame programy aj s balkánskou hudbou. Teraz napríklad s týmito komponovanými skladbami, že to nie je už ten ľudový klezmer, a instrumentálny z veľkej časti, je to všetko spievané. Po 7 úspešných albumoch a viac ako 20-ročnej činnosti prichádza Pressburger Klezmer Band s novým projektom Balady. Projekt je ideovo založený na osobe skladateľa pochádzajúceho z Topoľčian. Ten vo svojich kompozíciách zhudobňoval básne najznámejších jidiš básnikov. Sú to v podstate uspávanky, piesne o Bohu, láske, deťoch. Takže tieto také melancholickejšie a hlavne veľkú časť toho tvoria novokomponované piesne. Vlastne sú to piesne o živote, takže ja si myslím, že je to aktuálne vždy. Sú to krásne veci, myslím si, že sa ľudí celkom dotýkajú, či sú to mladí, či starí. Skupina sa venuje aj bádateľskej činnosti. V súčasnosti zbiera hudobné námety a zdroje v oblasti židovskej hudby na Slovensku. Snažíme sa vlastne pátrať v archívoch, spevníkoch, no a ešte z tých pamätníkov niektorí žijú a podarilo sa nám nájsť, ešte nie sú nahraté, ale máme už zozbieraných niekoľko piesní tu z okolia Prešova, Kurima, Palota a Raslavice. Takže to pripravujeme. Darí sa to, len je to taká mravenčia práca a je to strašne pomaly. Pre východoslovenskú televíziu Daniela Semančíková.